témou ministerstva hospodárstva. A ako veľmi tam kooperujete napríklad s ministerstvom dopravy? Lebo kopu tých ďalších vecí, o ktorých ja som rozprával, konektivita, autonómne jazdenie, zdieľanie a tak ďalej, má v svojej gestii doprava, keď sa nemýlim. Elektromobilita je veľmi širokou témou, nezahrňuje len ministerstvo dopravy, ale aj životného prostredia, vnútra, či dokonca aj školstva. Samozrejme sú to teda všetky rezorty. U nás na hospodárstve sa určila táto téma, možno aj za to, že sme vykreovali túto pracovnú skupinu, čo tam sebe aj všetkým kolegom, naozaj sa za tú dobu urobilo kus práce, aj keď ide to pomaly, to priznávam, že to pôjde v budúcnosti rýchlejšie, a aj za to, že celý automobilový priemysel a priemysel je na ministerstve hospodárstva, tak asi za to pravdujem aj u nás, a tam samozrejme aj energetiku, takže je to veľmi. Ja som si touto otázku trošku nadbehol práve na vec, ktorú teraz chcem spýtať, že vlastne popri diaľničných ťahoch D1 bola vypísaná súťaž, nie, v NDS-ke, na výstavu nabíjacích staníc, neviete, je to už uzavreté, teda že už vieme, že ako je jedno, kto to bude robiť teraz, len teraz otázka, že tá výzva asi padla a teda je to tiež niečo, čo má prispieť k tomu, aby ten rozvoj elektromobility bol na Slovensku efektívnejší. Toto je odpoveď za mojich možno kolegov v SEVE, tam sa oni trošku bijú o tieto tendre v nabíjacích infraštruktúr aj medzi sebou ako členovia SEVA. A musím povedať, že myslím, že bol vyhlásený víťaz a mal by byť kontraktovaný, ale ešte neviem, či tam neboli nejaké pripomienky druhého uchádzača, takže neviem, či ten proces je úplne u konca. Dobre, a mne skôr išlo o to, že čo je plánované, aby to bolo také, že aj to publikum sa dozvie, že vlastne čo bolo predmetom tej výzvy? Predmetom tej výzvy bola vlastne komplexné vybavenie vlastne pri diaľničných obchvatoch, vlastne nabíjacej infraštruktúry, tam, kde má národná diaľničná spoločnosť v podstate nejaké pozemky pri diaľnici, aby tam bolo možné urobiť nejaké odstavné plochy s nabíjacou infraštruktúrou, hej. Ako robila to NDS-ka preto, lebo tá NDS-ka tam má nejaké pozemky, ako aby to bolo celistvé a nejako organizované. Len toľko o tom viem asi. Ale vo finále, keď to bude zrealizované, má to pomôcť presne tomu, že človek cestuje po tých hlavných diaľničných úsekoch, ano, a stále má možnosť, ano, zastaviť sa na 15 minút na kávu a pomôcť aj dobiť auto. Áno, ale k tomuto by som bol tiež trošku kritický, ale je to na dlho, ďakujem. Dobre. A kto je s vlastníkom elektromobilu? Jazdím služobne elektromobil plug-in hybridný väčšinou a tým, že tu máme EQC, ktoré je auto dostupné posledných pár týždňov, mesiac a niečo, tak nie je ich ešte dostatok na to, aby sme mohli aj služobne jazdiť. Tie auta sú vybukované na Slovakia a teda na takéto nejaké aktivity. A teda domov z nich nechodím tak často, ale mám doma nabíjaciu stanicu, je napojená na 16 amperový istič, dáva mi 11 kW. Zatiaľ viem, že sa nabíjam rýchlosťou 7,6 kW na tých našich EQC-čkách a plug-in hybridoch. A z praxe prídem na auty, ktoré je plug-in hybrid domov, ktoré ma dojazd tých reálnych 45 km a za hodinu a pol to mám opätovne nabité. Teda moja trasa Senec, Bratislava a späť je presne realizovaná vlastne na čistú elektriku. A v momente, že sa bavíme o model EQC, ktoré má 80 kW akumulátor a priložím to na nabíjačku, tak znova ľahká matematika mi to za tých 10 hodín cez noc dobije a vlastne necítim žiadnu mieru diskomfortu, práve naopak, hej. To znamená, že keby som mal s rodinou cestovať na východ, tak áno, na tej buči kvôli diaľničnému režimu budem musieť na chvíľku zastaviť, ale sme veľmi radi, že do konca roka máme avizovaných skoro nejakých 17 pomerne takýchto rýchlo nabíjacích staníc, ktoré budú dávať až 350 kW. A to je niečo, čo nás znova posúva ďaleko, ďaleko dopredu oproti aj iným krajinám na okolo. Tak sa tešíme, áno, že to sme k tomu zmyslu, a je to súvisí to aj s tou otázkou, ktorá už má 7 lajkov, a poviem čo a ako. Mám vlastne, spolu vlastním 9 elektromobilov v tejto chvíli, ale vlastný elektromobil nemám. Nemám na to, aby som si kúpil Teslu, čo považujem v tejto chvíli za jediné rozumné auto pre mňa ako jediné. Dotácia aj na Teslu? Prosím? Čo bude dotácia aj na Teslu? Ešte to zvažujeme, ale bude? No teda. Ale takto. Treba tie veci postaviť ako keby na nejakú
efekt, ako hovoríme o value for money a hovoríme o respektíve je to taký princíp, ktorý dáva zmysel a ja sa snažím robiť veci, ktoré dávajú aj ekonomický, aj ekologický zmysel. A mne ekonomický zmysel nevychádza, auto za, a teraz poviem aj tá Tesla, keby som si kúpoval ten Max 3, teda Teslu 3, ale mne nevychádza zmysel mať aute 100 kWh baterku práve z tej ekológie, čo sa bavíme o z pohľadu surovín a z pohľadu recyklácie a tak ďalej v tejto chvíli. Tie naše taxíky, ešte opakujem, najazdia 5000 km za mesiac s 27 kWh baterkou, hej? To znamená, že štvrtina, tá Tesla... Štvrtina teda, prosím? Štvrtina. To je áno, to je niečo viac ako štvrtina tej teslackej baterky, čiže tá ekologická stopa je štvrtinová oproti teslackej baterke alebo baterke inom aute, ktorá má takúto kapacitu. Pritom najazdíme, a teraz vám poviem zase z výskumu, ktorý sme si robili na sekundárnych trhoch v Európe u elektromobilov, kde sme vypočítali, že priemerný elektromobil dodnes najazdí 961 km, ak si to pamätám presne, nám to vyšlo, za mesiac. Čiže je tam obrovský impact, je práve na tých službách, ktoré súvisia, ktoré sa my snažíme proste nejako developovať. V tej kurierčine my dosahujeme 2500 km za mesiac. V autách, ktoré sme dali jednej slovenskej banke na carpooling, tam sa dosahuje 2000 km za mesiac a v carsharingu, ktorý sme mali možnosť rok prevádzkovať UpCity v Bratislave na Volkswagen Upoch, len 1800 km za mesiac. Stále je to dvojnásobný počet kilometrov najazdených ako individuálne vlastnené auto nejakého človeka v Petržalke. Ak sa bavíme o tom, alebo kdekoľvek inde, keď je to proste len tak bežne využívané auto, ako hovoril pán Šimo. Ja netvrdím, že to nedáva zmysel. Ja len tvrdím, že oveľa väčší zmysel dávajú tie služby mobility. Dokonca aj naše kurierské auta, keď sú expresné v rámci mesta, keď sú dieselové, šetria polovicu uhlíkovej stopy tým, že optimalizujeme trasu v čase a nemusíme ísť tam a späť proste prázdny, hej? Čiže naozaj, keď by sme chceli veriť Grete a Greta verí vedcom, tak naozaj sa pozrime na to tak, že čo dáva väčší zmysel pre krajinu, pre ovzdušie, a podporme projekty, ktoré ten zmysel majú oveľa násobný ako niečo iné. A tomuto ja prosím vyzývam takej racionalite aj v tomto, aj narábania zdrojmi, s dotáciami, so všetkým, pretože keď bude elektromobilita udržateľná v týchto biznis modeloch, tak bude a už je. Ja chcem povedať, že zajtra, keby sme mali nabíjaciu infraštruktúru a dostupné elektromobily, na ktoré teraz vydražujeme čakať 10 mesiacov, tak môžu taxikári proste si bez problémov u nás brať elektroauto a zarobiť toľko, čo easy taxikári v Dacia Loganu v Košiciach. Dobre, a trošku posuniem túto debatu ešte tým smerom, že ja som to naznačil, že v Slovensku sme automobilová veľmoc a keď ministerstvo hospodárstva má možnosť rozprávať s tými výrobcami, pociťujete to ako príležitosť, že sa ten automobilový priemysel postupne mení na elektro? Automobilový priemysel, alebo tí výrobcovia sú takí, že im je to jedno, alebo proste tá zamestnanosť, ktorá je za tým na to, aby tu mali subdodávateľov a výrobnú silu, postačuje, alebo potrebujeme edukovať úplne nové typy pracovných pozícií? Začneme od začiatku, v rámci tej pracovnej skupiny máme príležitosť sa rozprávať na účasť viacerých nesmrteľných automobiliek, či subdodávateľov naozaj s týmto automobil sektorom. Berú to určite ako príležitosť aj rozvoj celej elektromobility. Áno, tlačí aj tento nový segment na nové pozície a takisto aj ministerstvo hospodárstva kreuje spoločne s ministerstvom školstva, aby sa tieto pozície v rámci celého automobilového priemyslu, možno aj konceptu Industry 4, že nie je v tom iba elektromobilita, menili a naozaj bolo viac takýchto odborov vytvorených. Lebo sami vieme, že v servisnej časti, ak potrebujeme zohnať diagnostika, tak je to sakra problém v dnešnej dobe na to, aby sme mohli obsadiť človeka, ktorý presne bude robiť s počítačom a diagnostikovať veci na vozidle a vedieť to potom správne vyhodnotiť. A takíto ľudia chýbajú reálne, to poviem z praxe. A takýchto ľudí si nevieme zaškoliť, lebo vytvoriť práve priamo automobilka? Sú mnohé koncepty, ako týchto dva. Zvážne, že určite táto téma ešte sa musí naozaj veľmi veľké miere rozvíjať. Ich ľudí naozaj málo a to naprieč celý prieč. Je zatiaľ nemálo elektromobilov, takže...
dnešnom počte stačia možno dvaja ľudí, tak zatiaľ. Ešte by som povedal, že a prečo by to malo byť automobilka, keď zaplatíme dane školstvu? Tak. Áno, ale ide o to, že tá automobilka nie je poskytnúť presne tie informácie tomu človeku. Ja chápem, tak vyšpecializovať ho môže automobilka a musí. Hej, pretože Volkswagen je iné ako Mercedes, možno, že bude spoločný s BMWčkom, ale v zásade to ministerstvo školstva. Včera boli krásne ukážky vlastne pri tých, koľko máme bakalárov, koľko máme inžinierov a koľko máme vysokoškolákov a proste jednoducho zlyháva tento štát v tom, že máme vysoký počet sociálnych inžinierov a malý počet inžinierov. Ja to vidím u nás na škole, ako bojujeme o každého jedného študenta. Hej. A bohužiaľ takedy bojujeme aj na úkor kvality, lebo musíme, pretože to sú naše platy. A ideme do záverečnej 10 minútovky a preto si pomôžem jedným takým krátkým príbehom a budem sa to snažiť ako keby uzavrieť celú tú debatu aj s tou mojou prednáškou na začiatku, ale potom sa spýtam na váš názor súkromný. Vrával som o tom, že autonómne autá nás neminú a napríklad vieme povedať, že 4 roky dozadu zobrali vývojári z Daimleru štandardne vybavený Mercedes 3D S, ktorý má vpredu stereo kameru, rôzne radary, senzory a naliali do toho auta kartografiu presne toho úseku, ktorý urobila Berta Benz na prvom automobile, keď vlastne manželovi zo Stodoli zobrala auto a prešla z Mannheimu do Affalterbachu zhruba 100 km trasu. A presne túto istú trasu mali naskenovanú, naliali kartografiu do sériového S-ka a sadli s inžinierom do vozidla a vlastne povedali tomu autu, že tento úsek prejde autonómne. Auto sa správalo fantasticky. Všetky potrebné zákruty, kruhové objazdy, obiehanie, dokonca vedelo vyhodnotiť, že niekto v protismere ide, vedelo sa uhnúť na ceste na krajnicu. Vlastne ten inžinier bol iba pripravený, ten červený button zatlačiť, keby sa niečo slušné dialo. A došli do jedného štádia, že vlastne v meste na prechode prechodcov stál chodec a ukázal tomu autu, že ty choď. No ale trieda S stála. Tento signál nemalo nikde naprogramované, tak po fakt nejakej chvíľke, tým, že to je na kamerách, je to nahraté, dá sa to dohľadať aj na YouTube, tak vlastne poprosili tí inžinieri, že stiahli okienko, že veľmi pekne vás prosím, aby ste nám nepokazili, že teraz tak prejdite vy na druhú stranu a auto to pochopí. Tak chodec prešiel na druhú stranu, auto vlastne celý ten úsek odkrutilo, odjazdilo autonómne, bezpečne a teda už sa to udialo pred 4 rokmi. A elektromobilita, šerovanie, všetko nasvedčuje tomu, že to sú tie piliere na to, že sa posúvame v tej službe mobility ďalej. A tá moja otázka na záver je na každého z vás, aký máte vy k tomu postoj? Je to zmysloplné? Je to niečo, čomu veríte? Alebo je to niečo, čo sa neujme? Úplne otvorene povedzte svoj názor takto na záver, lebo z nášho pohľadu ako prevádzkovateľa mobility je každý názor v dnešnej dobe, že zaujímavý. A radi by sme to, a kľudne to aj potom ešte do slajda napíšte, že kto si o tom myslíte, že či tento smer má budúcnosť, ujme sa a teda je niečo, čomu tí naši zákazníci budú veriť a budú to využívať. Takže kľudne začneme s pani Farkašovou. Tak ako je za mnou napísané, že žijeme inováciami, ja by som povedala, že ten technický vývoj, aký ide dopredu, je naozaj veľmi úplne až úžasný. Ja sa teším na tú budúcnosť a verím, že majú iné technológie, iné paliva, určite tá budúcnosť už ako majú, žijeme je tu, pretože bude čím ďalej lepšie. OK, super. Za mňa tie autonómne autá sú určite budúcnosť a raz to budú, ale kedy je ťažko povedať, lebo prvé autonómne auto vyšlo, včera sme sa bavili o tom, myslím, že v 89. to bolo nejaké vojenské vozidlo, ktoré očoferovalo rovnako nejaký úsek samo, ale to dnes nie sú. Na cestách tie autonómne autá, tam je podľa mňa hlavne ten legislatívny problém. Včera sme sa bavili, že áno, tu legislatívne, na vašej prednáške bolo odznelo, že ten legislatívny problém hodili, ak sa stane niečo s tým autonómnym autom. Výrobca automobilu bude zodpovedný, áno, tá dohoda už padla, takže vlastne áno, auto bude robiť rozhodnutia a aké to rozhodnutie vo finále bude niesprávne a bude za následok nejaká újma, tak vlastne ten výrobca bude niesť následky. Áno, a potom, keď je táto vec doriešená, ktorý má asi, alebo budeme mať autonómne auta priestor na tom trhu, vstup na ten trh.
Ja to nebude vyriešené. Takže máme druhého fanúšika. Ja osobne som presvedčený, že objavenie fosílnych palív ako takých prinieslo arogantnú dobu, kedy si človek začal mysleť, že zvíťazí nad prírodou. A teraz sa vraciame späť k tomu, že s tou prírodou budeme žiť. Hej, to znamená vlastne aj tá zdieľaná ekonomika celkovo, nielen go-out, je podľa mňa ďaleko rozumnejší spôsob života, ako keď idú za sebou 4 auta, SUVčka a v ňom jeden šofér. Hej, to je prvý rozmer, druhý rozmer je, ráno sme sa o tom rozprávali, sme čarovným prúdikom všetky auta vymenili za elektromobily. Za 2-3 týždne by ani jedno mesto nedovolilo späť spalovacích aut, lebo ľudia proste by dostali do seba všetken ten smog a všetken ten cajrajt z tej bežnej mobility a nedovolili by vlastne návrat toho, aby sa tie fosilné paliva vrátili do akéhokoľvek mestečka, nie do mesta. Takže bohužiaľ ten čarovný prútik nemáme, nemáte dosť aut vyrobených a nebudete mať hneď vyrobených 3 milióny aut, ktorí na Slovensku jazdia, takže potrebujeme chvíľku počkať, kým sa k tomu späť dostaneme a kým znovu sa vrátime z tej našej arogancie a voči prírode k normálnemu životu. Ako spoločnosť, nie jednotlivci. Ďakujem. Pán Lukačka? Autonómne auta budú, otázka je kedy, ale ja si dokážem tipnúť, že najprv budú v diktatúre. Jednoducho, tá diktatúra to vie jednoducho zariadiť tak, aby ste nič iné ako autonómne auta nemohli používať. A to je obrovský bonus pre tú autonómnu technológiu, pretože vám sa do toho nezačnú vodiči, ktorí sú sviatoční, nedelní, do toho nejakým spôsobom ohrozovať ten software, ktorý tam bude naprogramovaný ideálnym spôsobom, niečo podobné, ako sa stalo tam alebo aj v iných prípadoch. To je jedna vec. Druhá vec je šerovaná. Keď sa to stane, tak potom je otázka, že či to tu bolo prezentované, že šerovaná mobilita v podstate to celé ako keby že prevezme. Možno v tej diktatúre áno, ale ja si myslím, že nevidím na to dôvod v princípe a tu by som chcel povedať aj automobilkám, že práve že naopak. Dneska sa bavíme o share ekonomii kvôli tomu, že naše auto využívame ako nefunkčný státok len na 5% vlastnej kapacity. Ale keď ju budeme mať autonómne, a budeme mať vlastné auto, ktoré nás bude poznať. To software bude s nami, ako Alexa, komunikovať. Bude vedieť, v aké reštaurácie máme radi, kam chodia deti do školy, nemusíme nič zadávať a podobne. Tak jednoducho, prečo by som nemal auto, ktoré ráno odvezie deti do školy, potom sa vráti pre mňa, odvezie ma do práce, počas práce odvezie moju mamu do nemocnice a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho, zrazu tá utilizácia toho auta nebude 5%, ale 35-40%. Keď vieme zaplatiť za auto, ktoré je utilizované na 5% efektívne času, tak prečo by sme nevedeli zaplatiť za auto, ktoré bude k dispozícii ako technológia, ktoré zúžitkujeme na 30% času. A v noci sa pôjde nabiť alebo pôjde nakúpiť, aby vás ráno čakali teplé rožky. Čiže... Marcel, auto nejde skôr odázka ceny, kde by rozdiel, vieš? Čiže si to budeš vedieť dovoliť, áno, bude lepšie využiteľnosť. Jasné, že je to otázka ceny tých vozidiel, ale ja len ti hovorím, že napríklad share economy, keď sa bavíme, tak keď sa bavíme car sharingový koncept, to možno ma opravíte. Keď máte cez 40%, respektíve medzi 40 a 45% shareovaného utilizácie v car sharingu, využitia vozidla, je to taká relatívne tenká, možno niekde 38, záleží od mesta, od cenových podmienok trhových a tak ďalej. Ale tam sa niekde pohybujete v pásme, kde si komfortný vy aj ako poskytovateľ, aj ako zákazník. Ako nám sa to dostáva cez 45%, tak veľa zákazníkov v pikoch obzvlášť sa nedostane k vozidlám a pociťujú istý diskomfort poskytovania tej služby. Čiže musíte pridať ďalšie vozidlo a tým sa dostávate, zase si zhoršujete tú ekonomiku vlastne tej služby. To znamená, že keď hovorím o tom, že vy to využite na 35 a sharingo ekonomii v podstate maximálne na 40, 45, lebo potom sa cítite diskomfortne, tak je otázka vlastne len toho 10% rozdielu, ktorý si vážite svoju slobodu, pretože to je ďalší mýtus, ktorý sa hovorí, a teraz to nie je o elektromobilite, ale o sharing economy, že sharingované auto nahradí 10 iných automobilov. Prepačte, to je strašný bullshit, už len z toho, čo som povedal, že taxi, ktorý jazdí 10-12 hodín, 7 dní v týždni, najazdí 5000-6000 km a bežné auto najazdí 1000 km, tak si vyrátate veľmi jednoducho, koľko to môže nahradiť vozidiel. A pointa je tá, že to vozidlo v tom piku ho chcú všetci a keď ho od piku nedostanú, tak ho pociťujú ako diskomfort. A z toho, čo sme my namerali, to vychádza na 2-3 vozidla maximálne, čo nahradí sharingové vozidlo. Takže
toto sú ďalšie veci, ktoré sa v podstate robia ako aj v odbornej tlači, aj v inej tlači. Naozaj, my sme si to namerali, my sme si to zistili, že kde to asi sa pohybuje a koľko to dokážete, ako to viete utilizovať. Takže toto sú všetko veci, ktoré, do ktorých ja sa ženiem, aby som získal s tým praktickú skúsenosť, aby som si nemusel sa spoliehať na to, že mi tu niekto napíše takúto vec, že 10 aut nahradí jedno šerované auto a podobne. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja sa tiež na tú dobu teším. Viem povedať, že to ovplyvní tak veľa urbanistických vecí a šírky ulic a množstvo parkovacích miest a ďalších záležitostí, že má to veľký vplyv aj na ďalšie stránky kvality života. To znamená, že síce bavili sme sa o elektromobilite, bavili sme sa o automobile ako takom, o tej budúcnosti, ale sami viete, koľko nás ten automobil ovplyvňuje v našej dennodennej praxi a keď sa to udeje s takýmito veľkými zmenami, tak aj tá naša kvalita života by mala tomu nasvedčovať. Takže verím, že sa vám panel páčil. Ďakujeme veľmi pekne za otázky. Ja osobne som si to príjemne užil a verím, že v podobnej zostave a s ďalšími aktivitami sa ešte budeme mať možnosť stretnúť aj navzájom aj s vami. Takže ďakujem veľmi pekne. Na tom, že do spoločnosti Mercedes-Benz Slovakia a jeho hostia určite to bola veľmi plodná debata. Minimálne som sa jasne dozvedela, že budúcnosť je taká, že aj tí arogantní vodiči, ktorí majú potrebu poslať niekam tých sviatočných, tak budú nahradení automatikou a tie auta si to medzi sebou zrejme vybavia raz sami, niekde možno tam na displeji a možno aj slušnejšie.